Ahoj, dneska to bude video že som si prostě včera koupila takovou knihu a už jsem dost čítala. Už jsem na straně, jsem na straně 112 a je to kniha Deník Mimoňky. Já jsem si koupila prostě v knižnici v Topolčanoch na námestí a je to zápisník nepríliš obľúbenej babi. Prepáčte, že je už taká ušpinená, lenže to mám od svojich nechtíkov. A potom ještě vzadu, takže si prečítať. Prepáč, Niky, ale také nuly, ako si ty, na svoj párty nepozývam. To hádám nie. Nový lesk na pery. Aká vôňa. To je... To je sekundové lepidlo. Pristane ti. Recept na katastrofu. 4x párty pridajte 2 kamošky a 1 platonickú lásku. Vydelte jednozákernou bábou, čo má v úmysle zničiť Niky. Dobre premiešajte, zakrite si rukami oči a prikrčte sa. Vítajte na párty. Už vyšlo. Rachel Rinny Russellová, Deník Mimoňky, jeden zápisník z nepríliš radostného života. Nevyzerá to celkom tak zle. Ja som si ho ešte nekúpila a ja mám proste 2. Deník Mimoňky. Strašne dobrá kniha. Nejak takto to vyzerá. Ja vám ukážem na moju stranu, kde som ja už som do tejto 112. 20. október. Jak je to super. Dobre, ona sa zamlovala do písala. Brandona. Sa zamlovala do Brandona. A toto bolo moje celé video a ja sa s vami lúčim a ahoj!